Plánujete teda v tejto pandemickej dobe ísť niekde na dovolenku aj do zahraničia, alebo teda iba tu na Slovensku? No, tento rok sme sa rozhodli podporiť teda slovenských majiteľov zariadení, takže bude to krátka dovolenka na Slovensku, naplánovaná na 3 noci, 4 dní. A len s takou, poviem, že mladé rodiny sme, takže 3 rodiny dokopy, jedna chata, žiadny hotel, takže trošku také ostražitejšie, poviem, v súčasnej dobe. Takže tak. A v akej lokalite to bude? Zamagúria. A zvyknete chodívať teda aj teda niekde inde na Slovensku, okrem teda tohto Zamagúria? Či to ste teraz tam prvýkrát, alebo ste tam už boli? No, priznám sa, že my sme skôr také... Zahraničné typy? Prímorské typy. Ale tento rok sme zvolili tak, pretože z našej, poviem, že partie je nový prírastok do rodinky. A ešte bude mať teraz len 3 mesiace v nasledujúcich dňoch, takže momentálne sme zvolili dovolenku na Slovensku aj kvôli kamarátom, aj kvôli tomu, aká je ešte stále situácia. A kedysi, keď ste chodievali teda na dovolenke do zahraničia, tak kde ste to zvykli chodievať? Chorvátsko. A tam ste zvykli bývať ubytovaní kde? No, väčšinou na takých tých súkromných, žiadne hotely veľké. Len súkromné ubytovania, kde je nejaké 3-4 izby a nie viacej rodín. A myslíte si, že sa napríklad teda koronavírus môže teda šíriť v tých destináciách, pri tých teda hromadných dovolenkách viac? Na toto nie som odborník, ale priznám sa, že minulý rok som absolvoval zahraničnú dovolenku aj s rodinou. Poviem tak, že pri dodržiavaní tých pravidiel, že do obchodov boli rúška, tie odstupy na tých plážach boli trošku také väčšie, ako zvyčajne bývajú. Vrátili sme sa zdraví a nič sa nestalo, takže nejakým takým spôsobom logickým sa chrániť. A tým, že je leto a teda všetci odborníci vravia, že ten vírus sa nemôže tak ďalej, poviem, že šíriť, neudrží sa v tom teplom vzduchu, tak asi aj to dopomohlo. A bojíte sa nejak tých mutácií? Že nám teda niekto to z toho zahraničia dovlečie sem? Tak je tu tá hrozba, tú britskú tu máme, údajne tu už máme aj tú indickú mutáciu. Je ťažko povedať, lebo v súčasnosti tí ľudia cestujú krížom, krážom a takže ak to príde, možno to príde, možno to nepríde. Ja osobne do Indie nejdem cestovať, ani do Anglicka, takže tam je ale zase tá väzba, to Anglicko. Uvidíme. Máte teda ešte niečo také, čo by ste mohli ľuďom odporúčiť, že tu na Slovensku teda nejaké tie miesta, ktoré sa vám páčia, okrem teda toho Zamagúria, čo ste spomínali? Tak všeobecne asi... Skôr teda to more, hej? Nie je to vždy len to more, to Slovensko je krásne. Absolvovali sme viacero tých slovenských dovolenek, myslím, že Terchová alebo okolie Terchovej. A minulý rok sme absolvovali takú kratšiu dovolenku, na 3 dni chodívame s celou rodinou. Boli sme na Liptove, čiže Liptovská Mara, Liptovský Mikuláš, Liptovský Ján. Nejaký krátky výlet tam bol na Štrbské pleso, takže myslím si, že stále to veľa je tu toho, čo na Slovensku sme nevideli a je stále čo pozerať, takže je dobré, keď možno, že aj táto doba nás trošku tak prinútila a pozrieť sa aj na tie slovenské kúty naspäť a nielen hľadať tie lety a odletieť tisícky kilometrov niekde, kde si myslíme, že to je krajšie. Takže si myslíte, že na Slovensku sa dá tiež dokonale zrelaxovať? Myslím, že áno. Malo by to byť síce na dlhšiu dobu. Ja som osobne zastanca, ale toho, že pokiaľ človek aspoň raz za čas neodíde za tú hranicu, tak je ťažké odpútať sa o to, čo tu vlastne máme. To znamená práca a veci s tým spoločené alebo spojené. Takže, ale myslím si, že zrelaxovať sa dá dokonale aj na Slovensku. Aby bola dobrá partia. Partia, slniečko trošku, lebo deti budú žiadať kúpaliska, takže dúfam, že to bude bezpečné. Čaká nás teda leto pekné, dovolenky čakajú nás, tak sme sa chceli spýtať, že teda či plánujete nejakú dovolenku, teraz teda v tejto ešte stále v podstate pandemickej dobe.
Viete čo, ani veľmi nie. Myslím si, že to ostane na záhradke doma u nás a niekde možno, ak otvoria nejaké termál, by sme zvyhie. Takže vo Vyhniach, ak nám utvoria bazén, tak budem veľmi šťastná, že aspoň detičky sa tam trošku vyčlapocú. Ale inak sa nechystám do zahraničia asi vôbec. A predtým, keď sa teda dalo lepšie cestovať bez problémov, tak ste chodívali do zahraničia na volanky? Chodila som s dcérou. Sérou a vlastne k nej chodívame do Rakúska, alebo tam býva aj vnúčatka. Ale tak do Talianska sme chodili, do Chorvátska a tieto destinácie. No ale to je aj Štúrovo napríklad u nás na Slovensku je to úžasné. Všetky tie jazera a kúpaliska a termál. My máme strašne veľa toho, čo máme na Slovensku. A zvyknete chodiť teda potom na tie dovolenky nejak turistikovať, alebo teda si to naozaj užívate iba pri tej vode? Užívame si to len tak obyčajne, slnko, voda, grilovačka a tak. Teda dovolenka teda bude preferovaná tento rok tu doma na Slovensku? Na záhradke na Slovensku vo Vyhniach. A možno aj na druhej záhradke a tak celkové. No. A máte teda také ešte nejaké tipy, že kde by ste vedeli ľuďom odporučiť, kde by mohli teda stráviť tú dovolenku, okrem teda toho Štúrova, Vyhieň a teda túto tohto nášho okolia? Tak sú... Čo to tak máte radi na Slovensku ešte okrem týchto vecí, ktoré ste vymenovali? No tie jazera, Šiavnické jazera sú nádherné, napríklad Počúvalské jazero, Vinčach je tam, Rychňava je už tuším napustená, je to úžasné a tie jazerá môžu ľudia, keď už nemôžu tie kúpaliska, tak aspoň tie jazerá, tam sa dá rôzne nafukovacie zobrať, hej, že tie nafukovačky, loďky a je to úžasné. A napríklad čo sa týka hôr, tak chodíte niekedy aj do hôr, že teda niekde na Liptov alebo do Vysokých Tatier? Teraz na to mám menej času, ako ale chodím. Zase je to pri počúvadle, je to sitno, výstup na sitno, keď si každý dá, tak to je záber. Ale je to krásne, úžasné. Na Slovensku máme fakt ako pekné miesta. Tá ten Liptov a východ, není ešte čas, ale hádam bude, keď dorastú dvúčata. Babka na plný úväzok. Áno, ešte s prácou. Keby sme, že do práce nemusíme, tak už sme na plný úväzok, áno. Bolo by to úžasné. Aktuálna situácia s koronakrízou teda zamiešala trošku karty do volenkovej situácii. Takže teda, či sa chystáte niekde toto leto a kde? My sa ani teraz nechystáme. Chodívali sme do Chorvátska k moru, ale všetci chodia k nám tu na jazera sa kúpať a do Štiavnice sa im tu páči, takže my sme tiež len tu trávime po okolí. Takže iba v okolí? No, tak okolie Štiavnica, Hodruša. Kým pobeháme všetkých 20 jazier, či koľko ich máme. Na každý deň jedno. A vyrážate skôr z domu, alebo sa niekde ubytujete? Nie, z domu. Na bicykli, na aute, na celý deň, keď je pekne v vode. Štiavnické vrchy nám vystačia úplne. Netreba ani k moru chodiť. A keď teda idete, tak okolke, tak zvyknete sa vychystať? No tak kedy sa podarí, kedy stanem. Keď ja niekedy až o 10:00 stanem. Tak pred obedom. Najlepšie chytro sa najesť okolo 12:00 a potom vyraziť. A čo sa týka ešte teda napríklad toho zahraničia, že bojíte sa nejako cestovania do zahraničia teda kvôli korone? A nie. My sme už všetci zaočkovaní, komplet celá rodina. Takže ani nie. Myslíte si, že má to zmysel? Očkovanie? No samozrejme. Určite. A myslíte si, že teda ľudia, ktorí teda idú na dovolenku do zahraničia, že by mohli teda sa tam skôr nakaziť teda koronou pri tých teda veľkých množstvách ľudí, alebo keď... Si myslím, že teraz v lete bude kľud zase. Letom, teplom odchádza aj chrípka. Ale zase na jeseň uvidíme. Na jeseň to určite zase príde naspäť. Ale myslíte si, že môže teda očkovanie zastaviť teda toto šírenie? No tak... Tak hlavne do nemocnice sa človek už hádam potom nedostane. Že už keby aj, tak bude mať ľahší priebeh, to je dôležité. Aby nemocnice sa nezaplňali. Takže v tom je určite očkovanie dôležité. A ešte sa vrátim k tým dovolenkám. Keď ste napríklad boli dieťa, tak ste chodievali teda niekde ešte s rodičmi? No, kde? My sme väčšinou do táborov chodili. Na Rychňavu a do Polska a viem, že do Ruska sa chodilo. Takže rodičia mali asi takú dovolenku. Deti do toho bora, oni mali voľno konečne. Ako dlho? Pokoj, 2 týždne. No, som sa presne chcela spýtať, že koľko to trval teda ten tábor. Ja si nepamätám. Týždeň? 2? Neviem.
Preto sme aj bola, kedy sa robili aj na Kopaniciach tábory zo základnej školy, tam sme boli týždeň. Potom na Rychňavu, tam bolo fajn. A hlavne bolo všetko zadarmo asi vtedy. A čo sa teda týka ešte toho dovolenkávania na Slovensku, máte teda nejaké tipy, čo by ste mohli teda poradiť divákom, kde by sa teda mohli... Potom tam prídu všetci. A tak my tu máme krásne Štiavnici jazera, tu už chodí strašne veľa ľudí. Počúvadlo, Rychňava, Evičkino, Vinčachta, Bakomy, jazier. Najlepšie zobrať bicykel a všetky si obehať za jeden deň. A čo sa týka teda mimo Štiavnických teda vrchov, máte aj niečo iné? No, keď sa pokazí počasie, keď je horšie, tak Kováčovu chodíme, termálne. Ešte sme boli, kde sme ešte chodili. Vyhne tam moc, nie, tam býva strašne veľa ľudí, tam býva plno, hlava na hlave. A tak Tatry, alebo nejak tak? My tam nechodíme, ja neviem. Máte tu Tatry? No hej, lebo tu máme toľko kopcov, ale tak chodia aj z rodiny často do Tatier, Sesternica a tak, oni radi turistiku. Feraty a tak, my moc nie. Človek, keď žije takto v horách, tak môže dať aj tu Tatry. Peši do Štiavnice je dosť nasytno, nasytne je pekne, tam je krásne. Kalvária, do toho okúpať sa. Idú nám dovolenky, teda, že aká bude táto dovolenka tento rok 2021 pre vás? Či sa teda chystáte niekde do zahraničia alebo tu na Slovensku a aké opatrenia ste teda podstúpili vy na to, aby teda ste teda sa nenakazili? Tak vlastne ja som sa dala kvôli tomu aj zaočkovať, ale nie presne kvôli tej dovolenkovej sezóne, ale kvôli tomu, že mám vlastne celú rodinu v zahraničí. Takisto v Českej republike máme vlastne svokrovcov, kde chodíme každý rok. Takisto sestru mám v Taliansku, tak kvôli tomu som sa ja vlastne dala osobne zaočkovať. A nemám problém s tým ani minulý rok, keď sme boli teda v období toho najhoršieho covidu, aj keď boli tie dovolenky, tak sme navštívili aj Čechy, aj Taliansko a nemali sme s tým nejaký proste väčší problém. A nebudeme mať ani tento rok. Takže kde sa tento rok chystáte? Tento rok sa chystáme do Čiech a do Talianska. A na ako dlho? No, do Čiech sa chystáme na týždeň, ale deti nám tam zostanú dobre 3 týždne. A do toho Talianska minimálne na ten týždeň. Určite, hej. A teda aj manžel je asi teda zaočkovaný? Aj teda... Manžel nie je zaočkovaný a ani sa nechystá zaočkovať. Ale je vlastne po prekonaní covidu, takže očkovať sa ešte nemusí. Má pol roka čas. A myslíte si, že očkovanie môže teda zamedziť teda šíreniu toho koronavírusu v takýchto veľkých destináciách dovolenkových alebo teda aj všeobecne na rôznych podujatiach, že teda nás to určite ochráni? Ja som si s tým 100% istá. Ako mám veľa priateľov, ktorí sú s tým nenistotožnení, takisto aj v rodine. Niekto sa chce dať, niekto sa nechce, je to každého slobodná vôľa, ale ja si myslím, že kým nás nebude čo najviac zaočkovaných, tak tam tá imunita kolektívna sa nevybuduje, je to po celom svete. A ešte sa vrátim k tej dovolenke v tom, že okrem teda toho Talianska a Česka, chodievate aj niekde inde, že vám napríklad chýba niečo, že by ste niekde chceli ísť? Alebo že ste nejak niekedy plánovali a nevyšlo, alebo jednoducho máte nejaký sen? Viete čo, chodievame aj vlastne na dovolenky k moru, napríklad Chorvátsko alebo nejaké tieto blízke destinácie, ale tento rok som o tom veľmi neuvažovala, alebo v podstate nám stačí aj to Taliansko, kde chodíme každý rok, sestra býva pri mori, takže beriem to ako takú najlepšiu možnosť. A zvažujete možnosť, že budete dovolenkovať aj na Slovensku? Tento rok na Slovensku dovolenkovať nebudeme. Takže Čechy, Taliansko? Deti to už vyčerpali vlastne túto možnosť, pretože pôjdu na duchonku do tábora, na iné tábory, takže tam už je tá možnosť vyčerpaná. Už by sme nemali ani priestor, kedy ísť na tú dovolenku na Slovensku. Že krátky dovolenkový čas, krátke prázdniny. Pretože sú to síce 2 mesiace, ale on tak rýchlo ubehne, že to je neuveriteľné. Možno potom niekedy na jeseň ešte nejaká dovolenka na Slovensku. Hej. A máte nejaký tip? Tip. Jedine tak nízke Tatry, vysoké Tatry, všetko, čo sa týka turistiky, prípadne potom juh Slovenska, kde sú rôzne tieto kúpeľné veci, to nás akože baví. S deťmi okolo Komárna, tam rada chodím. A myslíte si, že teda človek dokáže zrelaxovať veľmi dobre aj na Slovensku? Určite, aj na Slovensku, samozrejme, aj doma na záhrade, aj na nejakej chatke, kdekoľvek, kde sa podľa mňa cíti najlepšie, tak tam asi najlepšie zrelaxuje a je to úplne jedno kde.
kde má aj svoju rodinu. Presne tak. Hej, hej, hej.